vôbec. Kvôli čomu sa najčastejšie hádate? Kvôli všetkému za každým, každých 5 minút. A to iba hlavne preto, že on je opak a nemusím to ďalej asi vysvetľovať. Ja neviem hovoriť, čo je on. On je opak, skrátka, chápeš. Mohli si to všimnúť, čo je on. Robíme hudbu, ľudia tancujú a nech sa bavia. Nepoznám boty, skladám dvoma prstami, stačia. Pravia, že áno je iné. Bolo dosť veľa koncertov toto leto, veľmi sa tomu tešíme hlavne, lebo v podstate tá kapela naša potrebuje stále hrať. A bolo to super, lebo sme si vlastne tento posledný koncert hrozne užili, posledný letný koncert hrozne užili. A zase budeme hrať v septembri v Bratislave a tešíme sa na to, že po dlhej dobe. Komika niečo divné, že by s tým mali skončiť najlepšie iné. Mienim byť starší senior manažer v rámci AMO a tak naozaj, čo sa smieš? Ja som account a arťak v jednej osobe a všetko, čo vytvorím, si aj zrealizujem. A ja to potom samozrejme ako senior manažer nechváli. Kompletne zamietnem a vymyslím to na novo, takže úplná klasika.